Ak narazíš na tieto rady ohľadom tréningu alebo diety na sociálnych sieťach, tak radšej scrolluj ďalej. Prvá taká rada, že ti niekto slúbi, že ti stabilizuje hormóny. Hormóny nemajú byť stabilné, ale hormóny v podstate lietajú hore dole. Uvediem ti príklad. Ak zješ sacharídy, zvýši sa ti hladina inzulínu, potom sa ti vráti späť. Takisto ráno máš zvýšenú hladinu kortizolu, ktorá potom klesá. Nie stabilizovať. Tréning, po druhé, tréning podľa hormonálneho cyklu u žien. Cyklus sa striedá v 28 dňoch. Keby si menila tréning každých 28 dní, ten výsledok sa ti nikdy nerozstaví. Ideálne je 12 až 16 týždňov, aby si videla výsledok a dosiahla nejaký progres. Tretie, hybridné tréningy a hybridní atleti. V skutočnosti každý človek je určitým spôsobom hybridný, baví ho nejaké kardio, baví ho nejaký silový tréning. A tým spôsobom je hybridný. Netreba na to žiadne modné nálepky, ale treba normálny tréning. Teda záver, tvoj tréning by malo byť niečo také, čo ťa baví, čo vidí z toho progres a nerobí ti žiadne vedlejšie účinky a hlavne ti neškodí. Takže nefollowuj žiadne hlúpe a blbé trendy zo sociálnych sietí, ale followuj to, čo ti funguje a zaberá. Čau.